Ako by ste chceli, aby si vás pamätali vaše deti? No tak majú, no. Človek im postavil dom, majú všetko, no a snažia sa. Aj deti robia, no tak viete, ako je to, všetko je to tak. A máte nejakú takú vlastnosť, že keď si spomenú, ja neviem, že ocko, alebo možno v budúcnosti starý otec, že ten bol taký a taký, ako by ste chceli, aby si vás pamätali, ako no, akého chlapa? No dobrom alebo zlom, no musí aj na tie zlé, lebo človek niekedy vybuchne, ako vždy sa vybuchne, alebo aj na tom dobrom. Niekedy je to dobre, niekedy je to zlé. Veď človek je tiež taký, no, keď raz není dobrá nálada, niekedy aj vybuchne. No. A také to dobré, čo myslíte si, že by na to mohli spomínať v pozitívnom slova zmysle? Čo také si vy na sebe ceníte teda? No, tak vám poviem, no, dostali život na tento svet, musia sa trápiť, no. Čo už vám poviem? Alebo tešiť. Alebo tešiť, no. Dali ste im ten príklad, ako si užívať ten život v radosti? No, tak snažíte sa? Snažím sa. Majú tú robotu len... No, oni si svoje urobia, viete, ako oni, mladí sa viacej majú možnosti, lebo na tie, ak sa volá, Facebooky a našeliaké internet idú, tak tam vidia tie dovolenky, tak človek, to je inšie, ako my sme za komunistov vyrastali v jednom názore, ale zas bolo dobre, tak vám poviem. Komunisti mi dali na dom, o deti sa mi vyštudovali, všetko v zdravotníctvu bolo zadarmo, prakticky nie. Teraz, keď ide človek, tak máte sa problém u doktora, musíte sa objednať, musíte zaplatiť, všade pýtajú len poplatky. Za komunistov to bolo jednoduchšie. Išiel človek a mal tú robotu, išiel ma a nemusel nikde platiť, ošetrili a išiel domov. A neboli toľko chorób. Dneska je tá chémia v tých potravinách vo veľkom. A ľudia si to nevedia uvedomiť, že človek, ktorý si dopestuje tie potraviny doma, je zdravší. Ako ja som po 30 rokoch bol u doktora. Aj to som musel byť na... Ma zdravotka poslala na preventívnu, lebo som dovršil 60 rokov a musel som tam byť, aby... že či som zdravý a človek sa dozvie, že je zdravší a si vždy človek dopestuje tie potraviny a máme tie všetkého dosť. No. Ako by ste chceli, aby si vás pamätali vaše deti alebo vnúčatá? Ja som není nejaký taký, že by som ich až tak vyľuboval alebo no. Ale normálne sa snažím aj tie malie deťorence, aby sa trošku tak prispôsobili k životu, ako to má byť. A nie im len hladkať, lebo to už potom... No, nie. Čiže ako spravodlivého dalo by sa povedať? 100% nie, tak normálne tak. A čo sa im snažíte tak odovzdať do života ešte? Ja by som sa im snažil veľa odovzdať do života, to, čo ja viem. Ide o to, či tie deti, že nemajú záujem o to. O to. A čo napríklad? No všetko. Od ruky, od všetkých. Ak ste sa začali ako môj otec od píky, či sme dom stávali, keď som mal 7 rokov, 8, vápno miešať, motiku chytiť, sekeru, kalačku, dohory, pílu, techniku, aby všetko vedeli. Rozum, to je základ. To prežije vtedy. A majú o toto záujem? Niektorí majú, niektorí nie. Jeden má, ten menší z vozníci, čo je, ten má a ten Maťo, vieš, starší, ten nemá. Ten má počítačové hry záujem. A môžete mu aj povedať, aj poď, ukážem ti to. Veľmi nechce. No. A možno to ešte príde. Možno je veľká delima. Ako by ste chceli, aby si vás pamätali vaše deti alebo vnúčatá? No, tak, že som... veselý a že by si ma pamätali tak, ako že som bol vždy činorodý a tak, no. Chceli by ste, aby si to aj po vás zobrali, ako taký váš odkaz? No, isté, no, že aj ten pohyb nejaký, ja rád bicyklujem a že na bicykli, že by to niekto po mne prevzal. Mm-hmm. To... Ešte čo také, že keď treba sa aj budú rozprávať o vás, že ten náš starký, ten bol taký, aký? No, že sa viem, aj v záhradke sa vyznám, aj si ju viem upratať a postarať sa o ňu. Aj sa snažíte to odovzdávať ďalej? No, majú záujem? Ešte sú tie vnúčatá také menšie, takže ešte to je...
To je len také, akože troška sa, áno, áno. Tak. A deťom ste to odozdávali, takúto lásku k zahradničeniu, k športu, k pohybu, k radostnému životu? No, myslím, že aj. A je to jednoduchšie pri tých vnúčatách alebo pri tých deťoch? To je také iné, sa hovorí, že starí rodičia ináč vlastne reagujú ako na svoje deti, na svoje vnúčatá? Určite je to jednoduchšie u tých vnúčat, pretože mám na ne čas. Mm-hmm. Na deti, keď som bol, tak som bol v službe a teda bol som zamestnaný a toho času bolo málo, takže určite je to teraz lepšie. No. Takže sa snažíte realizovať viacej pri tých vnúčatách asi. No tak určite, určite. No, hej. Ako by ste chceli, aby si vás pamätali vaše deti? Fúha, tak mám jednu, ako by si mal tam, Marka. Akú maminu? Tak. Ja mám slušnú. Slušnosť dneska sa tak vytráca aj z týchto detí malých celkovo. Tak hlavne slušnú. A pozitívnu a vždy takú osmievavú. Čo by ste najviac chceli odovzdať? Tiež slušnosť, nech sa vie správať a také, nech je dobrá k ľuďom, lebo aj to dneska taká úcta, taká úctivosť. Tam malík. Platík, dobre? Aká je maminka? Povedz. Aká je maminka? Dobrá. Dobrá, a ešte aká? Aj zlá som niekedy? Áno. A čo najčastejšie robíš s maminou? Čo ťa najviac baví? No čo robíme spolu? Hovoríme sa s maminou. Je s ňou sranda? Áno. A keď raz ty budeš mamina, tiež by si chcela, aby s tebou bola sranda? Áno. A rada sa zabaváš? Tancujete spolu s maminou napríklad? Áno. Čo tam máme na hlas? Hudbu. Takže taká veselosť, áno, pozitivita, slušnosť. Hej, tak by som chcela, no lebo dneska je to ťažko, no viete. Týmito deťmi, no mám len jedno, tak uvidím, že ako čo bude. A darí sa vám, keď si dáte nejakú výzvu, že nie, dneska to budem... To vôbec sa mi nedarí, to sa nedáva. To nie je to vôbec, absolútne sa mi to nedarí. Že, aj si tak poviem, že viacej niečoho, ale to je zbytočný taký nátlak na človeka, no na čo by som to...